Som Marika Majorová a zároveň som Tombow Girl. Niekedy je to, ako by som mala dve identity, také dva životy, ktoré sa prelínajú a niekedy si idú svojou cestou a ja sa len snažím nestratiť. Ako Tombow Girl blogujem o móde. Píšem, fotím, ale najmä pozorujem svet. Raz sa ma jeden pán fotograf pýtal, že prečo vlastne fotím a ja som mu povedala, že preto, lebo ma bavia ľudia. A baví ma vo všetkom hľadať to krásno, ktoré tam je. Každé jedno stretnutie je vlastne taký zážitok a nechávam sa inšpirovať, pretože to je pre mňa najviac. Cestovať, pozorovať ulicu, ľudí. Som vlastne taký malý voyeur a nehanbím sa za to. Ako Marika mám kreatívne štúdio a väčšinu času režírujem. Najviac reklamy, videá, klipy. Aj to je pre mňa o ľuďoch a inšpirácii, ktorú vám dávajú, pretože je to tímová práca. A ja mám to šťastie, že na placi môžem robiť s tými najlepšími. Žiť naplno takéto dva paralelné životy je krásne, ale aj náročné. Preto som si vybrala banku, ktorá mi v tom pomáha a ktorej inovácie mi uľahčujú každodenné fungovanie. Keďže často nemám pri sebe drobné, sestre zvyknem vrátiť peniaze za kino cez Viamo. V kaviarni zaplatím bezkontaktne mobilom. A spending report, ten mi ukáže, na čo som koľko minula a troška ma tak drží pri zemi. Preto mám balík služieb Tatra Personál od Tatra banky.